Založiť si rodinu je skvelý nápad. Oni deti mať nebudú. Čo je to za výraz? Ja žiadny výraz nemám. Práve teraz ho máš. Žiadny nemám. Užite si hádku. Našla som adopčnú kanceláriu a o týždeň majú inštruktáž. Ale mať zo dňa na deň veľkú rodinu. To chce odvahu. Lízy má ešte dvoch mladších súrodencov. Tri deti, to je príliš. Oh, bože, sú rozkošný. To nie je fér. Poďte, poobzerajte sa tu. Rodičovský život vám pripraví... Tie deti otestujú vašu vôľu. Nejedno prekvapenie. Nehýb sa, kým neprídu hasiči! Romantická komédia inšpirovaná skutočnou rodinou. Všetko bude v poriadku. Ďakujem, mocko. Odrazu sme rodina. V piatok o 20.35 na Jojke. Prvýkrát mi povedala ocko.